Každopádně bych chtěla přivítat Alicu Diošiovou. Je tady? Jo, určitě jo. Tak jo, předávám slovo. Ďakujem krásne, možno zrazu nezvyk, hovorím po slovensky, áno, už 30 rokov, nie sme jeden štát, tak dúfam, že nebudete potrebovať prekladateľa, že mi budete všetko rozumieť. Ak nie, tak keby kričte. A dúfam, že mi teda budete rozumieť nielen po jazykovej stránke, ale predovšetkým po obsahovej stránke, keďže myslím si, že toto je dosť dôležitá téma, ktorá predovšetkým ovplyvňuje nás ako mladých ľudí. A ja vám teda rovno takto začnem s takouto strašne dlhou poučkou. Viac menej hovorí o tom, čo je to mládežnícka politika. Hovorí taktiež o tom, čo je to mladý človek, definícia mladého človeka. A áno, veľmi dlhá poučka, avšak je veľmi krásne napísaná. A ako je to možné, že je tak krásne napísaná? Pretože na Slovensku táto poučka, ktorá teda čerpá zo stratégie mládež vlastne pre Slovenskú republiku na roky 2021 až 2028, je napísaná vlastne participatívne. A čo to znamená? To je veľmi, veľmi zaujímavá vec. Pretože túto celú stratégiu pre mládež, naozaj extrémne dlhý dokument, ktorý čerpá, vlastne, z ktorého čerpá ministerstvo, z ktorého čerpajú občianske združenia a iné organizácie, ktoré pracujú s mládežou, bol napísaný participatívne. To znamená, že 300 subjektov, či už rôznych organizácií, či už celkovo ľudí, ktorí pracujú s mládežou, jednotlivcov, si sadlo a napísalo navrh na túto stratégiu. Že to nenapísala nejaká teta z úradu, ktorá, hej, áno, síce vidí slovo mládež, trikrát každú hodinu a musí ho napísať, ale netuší, aké sú naozaj potreby mládeže. A tuto sa zapájali mladí ľudia, aby ich pomenovali, aby následne štát s nimi pracoval. A teda ukážeme si, že ako s nimi pracuje a ako to naplňa. Participácia mládeže. Vlastne, ako to je momentálne na Slovensku? Na Slovensku pozorujeme stúpajúci trend participácie mládeže, čo sme už zažili raz, k tomu sa za chvíľku dostanem. Mladí ľudia naozaj chcú sa zapájať, chcú vedieť, čo sa deje okolo nich a hlavne v tom chcú mať nejaký ten svoj hlas. Chcú, aby aj ich názor boli počutí, aby sa aj podľa nich vlastne niečo robilo. Momentálne máme naozaj obrovský trend na Slovensku, čo možno aj vy mi potom môžete povedať, ako to vy vnímate v Česku. A to je tvorba, zakladanie, alebo také, povedala by som možno znovu obnovovanie mládežníckych parlamentov. Či už vlastne krajských, naozaj na samosprávnej úrovni, alebo na rôznych vlastne obcí, alebo teda nejakých mestských častí, pokiaľ sa rozprávame o väčších mestách. Taktiež teda mladí ľudia momentálne sú v mnohých občianskych združeniach. Naozaj môže sa to týkať hociakých tém od rôznych klimatických, ekologických po nejakú tú naozaj mládežnickú politiku takú, že ideme za politikmi a ideme im hovoriť, čo vlastne my chceme. A tí mladí ľudia chcú sa cítiť, že niečo vedia ovplyvniť. A naozaj vedia, to si ukážeme. Taktiež vlastne my dneska máme voľby. Na Slovensku si dneska budeme voliť nášho prezidenta. A už dlhodobo teda od parlamentných volieb v roku 2023 v septembri pozorujeme zvýšenú volebnú účasť a predovšetkým pri mladých ľuďoch. Ako je to možné? My sme mali naozaj obrovské kampane, naozaj boli neskutočné účty vytvorené na to, aby mladí ľudia išli voliť, na to, aby im vysvetlili, že vlastne čo sú to voľby, ako fungujú voľby, prečo by práve oni mali ísť voliť. A momentálne tí mladí ľudia, áno, už sa síce dovolilo v parlamentných voľbách, ale už to pokračuje. A už keď ten mladý človek vidí niečo, čo sa deje, už keď tam niekomu hodí ten svoj hlas, tak už tak uvidím, ako to spraví, však budem to sledovať. A takto vlastne sa zároveň od naozaj takej veci ako nejaká kampaň na voľby dostaneme k tomu, že tu mladí ľudia zakladajú organizácie a že sa ďalej angažujú. Taktiež, ako som spomenula, sledovanie verejného diania. A teda naozaj teraz je aj veľmi aktuálna téma, myslím si, že dovolím si povedať, že aj v Česku, znižovanie volebného veku na 16 rokov. A o tom si tiež teda konkrétne povieme. No, a prečo vlastne je tá participácia mládeže? Áno, už sme si povedali, že teda boli kampane k voľbám a teda celková veľká mobilizácia prvovoličov a druhovoličov. Avšak ono to má také viacero teda bodov. Predovšetkým by som povedala aj tá pandémia korony, kde väčšina mladých ľudí bola naozaj tie 2 roky zavretá bez akéhokoľvek sociálneho kontaktu a momentálne má možnosť ísť do regiónu, niečo zmeniť, byť naozaj s takou svojou, ja to rada volám, že krvnou skupinou a ďalej sa rozvíjať spoločne. Taktiež stav politického systému na Slovensku. Nie každý s ním súhlasí, predovšetkým teda dneska mladí ľudia a taktiež sa mobilizujú. Mali sme v roku 2018 nešťastnú udalosť, kde sme mali zavraždeného novinára a jeho snúbenicu. A potom po tejto udalosti boli obrovské protesty. Naozaj Slovensko vyšlo do ulic, by som povedala, a momentálne sa toto opakuje. V roku 2018 mali obrovský boom tej mládežníckej participácie. Jednoducho mladí ľudia sa naozaj zapájali, či už v organizáciách, alebo celkovo oni rozprávali o tejto téme.
Momentálne sa deje skoro to isté, by som povedala, respektíve nemôžem to úplne prirovnať, ale taktiež Slovensko je dneska v uliciach. Máme tu protesty naozaj, že minimálne raz do mesiaca, povedala by som, že možno aj raz do týždňa, ale naozaj z každej strany momentálne z koalície, opozície, občianske protesty. A tí mladí ľudia tiež idú a zaujímajú sa, že čo sa vlastne deje. Takže takto je to momentálne akože od tých mladých ľudí. Teraz si povieme, že čo vlastne robí štát pre túto mládežnícku politiku a celkovo preto, aby mladí ľudia naozaj mohli mať nejaký ten svoj hlas. Veľmi teda dôležitá vec, my sme mali ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu. Už nemáme ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu. Už sme tam pridali mládež a šport teda odišiel. Čo to znamená? Áno, musel sa zmeniť názov, museli dať zo pár teda 1000 na to, aby si vedeli spraviť na budove teda názov. Avšak pre nás to znamenalo dosť viacej, pretože teraz naozaj majú jasne danú agendu aj na tú mládež, ktorú musia riešiť. Máme štátneho tajomníka na mládež a pre nás je to naozaj obrovský krok. Taktiež teda ministerstvo zaviedlo veľmi takú zaujímavú vec, čo teda možno aj vy mi môžete povedať, ako to vy vnímate, prípadne ako vy to máte v Česku, pokiaľ viete. Každopádne, my máme teda pracovné skupiny v rámci ministerstva školstva, čo znamená, že napríklad keď sa rieši duševné zdravie, alebo napríklad teraz sme riešili naozaj, to teda zistíte, ešte vám poviem, ale na Slovensku sa idú zakazovať telefóny na školách. A keď sa presne takéto témy riešia, tak do týchto pracovných skupín sú teda prizvaní aktéri, ktorí sa venujú danej téme. Napríklad, keď je to duševné zdravie, tak sú tam rôzne organizácie alebo rôzne už konkrétni nejakí ľudia, ktorí možno robia tú osvetu, ktorí sa venujú tejto téme. A spoločne tam diskutujú. Naozaj v týchto pracovných skupinách sa práve navrhuje napríklad taký rozpočet pre takéto mimovládne organizácie, aké budú dotácie a ako teda ďalej môžu celkovo fungovať, kde oni majú to slovo, čo je naozaj výborné, takisto ako sa vlastne, ako vznikala tá naša stratégia pre mládež, takisto to teraz ďalej funguje a tie zákony a tak ďalej proste idú. A to je za mňa úplne parádne. Zároveň podpora mládeže v regiónoch, čo súvisí aj s tými mládežníckymi parlamentami. Za mňa je to jedna naozaj z najdôležitejších vecí, pretože máme odliv mozgov, vy to určite cítite. Myslím, že tu máte dosť veľa Slovákov, dovolím si povedať. A my by sme ich mali radi u nás, pretože sú to šikovní ľudia, ktorí vedia ďalej rozvíjať krajinu a ako ich tam dostaneme. Predovšetkým, ako ich udržíme v tých regiónoch, lebo keď už teda neodídu, tak idú do veľkých miest. Musíme vytvoriť naozaj nejakú tú komunitu a možnosť, kde oni vidia, že keď niečo chcú zmeniť, dajú sa do toho, zasadia sa za to, tak to naozaj vedia zmeniť. A presne toto sú napríklad tie mládežnícke parlamenty. Sice ten zákon, čo tam naozaj máme, aby to bolo také, že zo zákulisia, nie je najlepšie nastavený, avšak pracuje sa na ňom a taktiež teraz momentálne, keď my povieme, že dobre, vidíme, že ten zákon nie je úplne najlepší, tak OK, poďme sa rozprávať o tom, ako ho nastaviť tak, aby fungoval lepšie, efektívnejšie, aby koniec koncov ten mladý človek to mal ako keby najľahšie sa zapájať. No a samozrejme teda, vždycky je nejaký ten priestor na zlepšenie. U nás by som povedala, že veľkým problémom, čo teda aj my sme mohli zažiť, respektíve ja ako momentálne predstaviteľka a prezidentka Aliancie stredoškolákov, máme také trieštenie organizácií, predovšetkým tých mládežníckych. Áno, vieme to jednoducho, pohádajú sa, niečo sa stane, vnútorné, dajme tomu, že záležitosti. Avšak ako náhle sa trieštia takéto organizácie, a to nemusia byť len naozaj mládežnícka politika, ale hocičo, tak už je ťažšie potom spolupracovať, už je ťažšie naozaj predstaviť, lebo jedna sa možno nejako dostane viac na výslnie ako tá druhá a zároveň to potom je neefektívne. My potrebujeme, aby naozaj mali nejakú komunikáciu, prípadne aby sa takéto organizácie nejako zlúčovali alebo aby spolupracovali, aby tak vlastne naozaj na konci dňa tá mládež mala toho čo najviac a rozumela, že čo sa vlastne deje okolo nej. Tu som napríklad dala teda príklad naozaj zo Slovenska, máme 3 teda mládežnícke organizácie, ktoré sú zamerané iba na stredoškolákov. A ďalšia taká vec je, že toto na to prejdem, že sociálne siete. A koľko teraz tých reálnych stredoškolákov vie presne o tom, že niečo takéto je a že sa môžu zapojiť. Alebo do mládežníckych parlamentov. A to je aj o tom rozvoji regiónov, pretože dobre, možno v Bratislave určite tí ľudia niečo také vedia, avšak my potrebujeme aj na princípe rovesníckeho vzdelávania a na princípe aj vzdelávania učiteľov, keďže to je veľmi, veľmi dôležitá vec, donášať tieto príležitosti priamo k mladým ľuďom. Taktiež niekedy tí mladí ľudia stále môžu spovedať, že nikto sa nás nezaujíma, nikto nás nepočúva, avšak niekedy naozaj im treba ukázať, že dobre, momentálne máte taký pocit, my chápeme prečo, ale môžete to zmeniť. A naozaj by som povedala, že niekedy až tak na tácke.
Taktiež máme Youth Watch, veľmi za mňa teda výbornú organizáciu, ktorá práve sleduje trendy vlastne v živote mladých ľudí, čo sa deje a následne sa od toho odvíjajú ďalšie organizácie, ktoré pracujú s mládežou. A sú tam mladí ľudia v tej organizácii, že naozaj oni vidia, čo sa deje, vidia, čo potrebujú a povedia to a naozaj potom sa to spracuje do odborných dokumentov, ktoré sa používajú aj na ministerstve. Taktiež teda, ako som spomenula, tak je veľmi dôležité rovesnícke vzdelávanie aj v tej mládežníckej politike. Čo, ako som hovorila na tých kampaniach, jednoducho to naozaj vidno. Naozaj vidno, keď príde nejaký človek a ten mladý už nemá na to náladu, už ho to nebaví. A keď príde niekto z jeho veku a naozaj mu to podá tak, aby on to pochopil. Ja dúfam, že aj vy teda chápete presne takýmto jazykom povedané veci. Predstavím na chvíľku teda Alianciu stredoškolákov. Keď som tu za ňou, tak nech si urobím trošku promo. Dala som tam veľmi pekný citát, že stále počúvame, že mladí ľudia sú naša budúcnosť. Áno, je to šťastí pravda. Avšak mladí ľudia sú práve tu naša prítomnosť. Prečo by sme mali čakať na to, dokým vyrastú, dokým budú naozaj dospelí ľudia, aby sa niečo začalo diať? Sú tu a oni práve pociťujú jednoducho tie problematiky. Tak ich vypočujeme. Aliancia stredoškolákov napríklad, spomeniem tie voľby, keďže je to stále aktuálne. Vytvorili sme manuál pre prvovoličov, kde sme práve ukázali vlastne, zobrali sme programy jednotlivých strán a vybrali sme práve tie veci, ktoré sa týkajú školstva, keďže mladí ľudia najviac sa zaujímajú o to školstvo, keďže ich to naozaj každodenne ovplyvňuje a žiaľ to školstvo momentálne je až v kritickom bode, by som niekedy povedala, avšak pracuje sa na tom. A takto sme priblížili tým mladým ľuďom vlastne, že nech sa trošku viacej vedia rozhodnúť, že koho by vlastne mohli voliť. Nielen podľa nejakých vecí, čo vidia na Instagrame alebo na iných sociálnych sieťach, pretože nie vždy je to spoľahlivé. Taktiež teda združujeme mladých ľudí a dávame možnosť rozvíjať sa. Keď prídu s nejakým nápadom, môžu, dajme tomu, že naozaj všetko na takej zlatej tácke, aby sa naozaj mohli rozvíjať, aby si našli komunitu, aby sa ďalej mohli teda budovať do svojho budúceho života, do svojich budúcich kariér a práve naozaj je to veľakrát o tej mládežníckej politike, kde si za chvíľku povieme nejaké také, dajme tomu tiež, že priestor na zlepšenie, by som povedala, alebo nie ideálne veci. Prvým obrovským, čo teda my naozaj pociťujeme, je youth washing. Stretli ste sa niekedy s týmto pojmom? Tak ja vám to vysvetlím. Youth washing je naozaj taký ten fenomén, čo sa nevyskytuje len na Slovensku, čo sa vyskytuje všade vo svete. A to je vlastne využívanie tých študentov alebo tých žiakov, angažovaných ľudí na to, aby si tí politici spravili PR. A my s tým musíme pracovať. A my vieme, že áno, aj u nás tak veľakrát môže byť, avšak musíme s tým pracovať takým spôsobom, dať naozaj podklady, naozaj informácie, ktoré potom sa nebudú dať využiť iba na jednoducho fotky a na youth washing. Pretože toto je obrovský problém mládežníckej politiky, a teda hlavne momentálne u nás v koalícii. Taktiež vlastne ideologické rozdiely môžu byť problémom. My to na Slovensku veľmi vnímame, že máme veľmi polarizovanú spoločnosť na práve, dajme tomu, že ľudí, ktorí sa stotožňujú s koalíciou, ktorí sa stotožňujú s opozíciou. A momentálne, pokiaľ vy sa stotožňujete nejako viac, alebo sa viacej prezentujete na ďalšiu stranu, tak tá ďalšia strana s vami nebude jednoducho konzultovať a je to dosť ťažké docieliť, aby ste naozaj ako ten mladý človek, pokiaľ to nie je na nejakej regionálnej úrovni, aby ste mali ten hlas, pokiaľ to samozrejme nie je už v nejakej takej tej odbornej sfére, ako som hovorila napríklad práve v tých pracovných skupinách na ministerstve. Takže viac menej ten youth washing, presne veľmi pekne napísané, je to také stretnutie na oko, že poďme niečo vyriešiť, avšak nič nevyriešime. Odliv mozgov, ako som spomenula, je to taktiež veľmi teda dôležitá téma, hlavne pre nás, pre Slovákov. No, teda, neviem, ako to vy Češi vnímate, že nás tu máte asi dosť veľa. Ale naše ministerstvo napríklad naozaj pracuje na tom, že máme teraz obrovské štipendia na to, aby podporili mladých ľudí predovšetkým v teda povolaniach, ktoré nie sú až tak, respektíve, ktoré sú nedostatkové, napríklad sú to učitelia, jadroví fyzici a tak ďalej, kde vlastne až 16 000 eur, ja sa ospravedlňujem, neviem to dať do korún, dávajú tým mladým ľuďom vlastne na ich vzdelávanie, aby mali možnosť, aby mali motiváciu študovať na Slovensku, dokonca ten celý projekt sa volá Študuj doma, Slovensko ťa odmení. Veľmi teda ako také potrebné by som dala body, a to inovácie škôl a inovácie školského systému. Na týchto veciach sa pracuje a teda inovácie škôl, ja tam rovno spomeniem to, čo som vám povedala, takú zaujímavosť, že na Slovensku sa teda idú zakázať mobilné telefóny na školách. Ako je to možné? No a teraz, keď vám poviem, tak mi podľa mňa neuveríte.
Navrhli to študenti, navrhli to žiaci, že vnímajú, že je to obrovský problém. Momentálne sa rozprávame predovšetkým teda o základných školách, o 1. stupni a teda prelína sa to aj na 2. stupeň. Avšak tu môžeme krásne pozorovať, že naozaj tí žiaci navrhli niečo takéto, že vnímajú, že je to problém či pri ich spolužiakoch, že možno pri ich samých. Vypočuli sme ich, respektíve vypočuli ich tie, povedzme, že vyššie osobnosti, naozaj verejní činitelia. A od toho, že to bol nápad, sa to rieši tak, že ministerstvo školstva malo tlačovku a ide sa to naozaj zaviesť. Celoplošná regulácia telefónov. A presne takto je to aj s ďalšími nápadmi. Akorát treba motivovať tých ľudí, aby hovorili to, čo im vadí, alebo možno práve, čo sa dá zlepšiť. A možno sa to potom stane, ako môžeme vidieť naozaj teraz na tom Slovensku. No, a ja sa teda ešte dotknem témy znižovania volebného veku. Odprezentujem taký názor, čo my prezentujeme ako Aliancia stredoškolákov. Kľudne potom, keď budete chcieť, tak si ma môžete odchytiť a môžeme na to dať debatu. My na Slovensku momentálne máme veľmi slabý dôraz na občiansku náuku, pretože v 7. ročníku na základných školách sa naučíte, ako funguje štát, čo to vlastne je štát, čo je to Národná rada, alebo teda náš parlament. A tam to viac menej končí. A prídete na strednú školu, kde ste prvovoliči, mnohokrát druhovoliči, a záleží od učiteľa. Veľmi záleží od toho, ako vás to naučí, aký on dáva dôraz na to. Je to dosť slabé. Taktiež napríklad na odborných školách je minimálna dotácia na humanitné predmety. A tí žiaci sa nemajú odkiaľ naučiť, že vlastne voliť, čo to znamená voliť, čo znamená to, že ja idem voliť, že niekoho zakružkujem a že to hodím do volebnej urny. Čo dneska teda celý deň sa deje a práve tým, že sa to celý deň dneska deje, tak mesiace predtým pracovali mládežnícke organizácie, mladí ľudia, odborníci na tom, aby im to vysvetlili, aby tí mladí ľudia pochopili, čo vlastne robia. Ako som spomínala, humanitné predmety, je to veľmi dôležitá vec, na ktorú treba dať dôraz, nielen na tú občiansku náuku, taktiež na históriu. A na Slovensku toto je veľmi slabé. Veľakrát my vlastne teda môžeme mať aj v našich osnovách, že dobrú dotáciu, teda dobrú časovú dotáciu, alebo môžu byť tam akože naozaj faktické veci, ktoré treba prebrať, avšak na tých školách to môže byť úplne inak. No a čo s tým, to je veľmi dobrá otázka. Treba podporovať učiteľov predovšetkým a treba podporovať kritické myslenie mladých ľudí. Tu teraz vidíme úplne stále kritické myslenie, ale ono je to naozaj veľmi kľúčový bod. Avšak najprv potrebujeme dať tým mladým ľuďom tie informácie, s ktorými potom majú následovnú možnosť kriticky teda pracovať. A za mňa to už bude viac menej všetko, dávam priestor na otázky, dúfam, že nejaké máte. Rozmýšľala som, či tam dá možno nejaké také vážne fotky z rôznych stretnutí, čo máme s politikmi, kde aj my teda prezentujeme názor stredoškolákov na Slovensku na naozaj že rôzne témy. Avšak som si povedala, že tá mládežnícka politika nemusí byť vždycky, že slušne oblečení politici a slušne oblečení mladí ľudia v kravatách a takto stojíme. Tá mládežnícka politika môže vyzerať aj takto. Naozaj pracovanie na inováciách, brainstorming o tom, čo vlastne, a nie len, že čo nám vadí, lebo my sa stále rozprávame o tom, že čo nám vlastne vadí. Poďme sa rozprávať o tom, že čo môžeme zmeniť a aké sú návrhy na zmenu. A práve toto môžeme vidieť. Takže aj takto môže vyzerať tá mládežnícka politika na Slovensku. Ak máte nejaké otázky, tak ja budem rada, keď sa opýtate. Jo, ještě tady budeme mít zase klasický QR kód na hodnocení přednášky, ale u toho můžete pokládat dotazy. OK. Veľmi ďakujeme za prednášku. Hovorili ste, že teda Aliancia stredoškolákom pomáha, že sa vyjadrujete k otázke mobilom, k otázke Vote 16. Aké ešte ďalšie pracovné skupiny Aliancia stredoškolákov má a na akých projektoch pracujete? Ďakujem. Ďakujem krásne za otázku. Ja teda nadviažem na to, že nás čakajú ešte nielen okrem dnešných prezidentských volieb, taktiež vlastne voľby do Európskeho parlamentu. Aj na tomto pracujeme, kde ako my mladí ľudia iniciujeme diskusie práve s poslancami, respektíve s možno budúcimi poslancami alebo kandidátmi v daných regiónoch. Pretože, ako som spomínala, mnohokrát tí mladí ľudia sa cítia, že sú nevypočutí, že ich nemá kto reprezentovať. Možno nemajú až takú odvahu vlastne oni sami naozaj ísť niekde a povedať nahlas ich názory. Práve takto im chceme do tých regiónov doniesť
a ukázať im, že áno, ale vy tu máte ľudí, ktorí vás teda chcú reprezentovať, napríklad na tej európskej úrovni a môžete im povedať, čo vás trápi a môžete si zároveň vypočuť ich názor na nejaké oblasti, ktoré sa vás dotýkajú každodenne. A aj podľa toho sa môžu potom teda rozhodnúť v tých voľbách. Okrem iného teda máme kurikulá, čo znamená, že vlastne veci, ktoré, ako som tiež hovorila, napríklad občianska náuka, ktoré nie sú v našich návrhoch, že ako vlastne majú pracovať, ako majú postupovať učitelia, tak my tieto veci a tieto dané témy riešime. Presne napríklad pred voľbami sme dávali, vlastne pracuje to predovšetkým na sociálnych sieťach, že čo je to prezident, aké má právomoci prezident, lebo mnohokrát, teda predovšetkým teraz na Slovensku vidíme obrovské hoaxy vlastne o tom, že prezident môže mobilizovať akože našich mladých ľudí na Ukrajinu a tak ďalej. No a treba naozaj povedať nahlas, že nie je to pravda a treba sa proti tomu ohradiť. Alebo respektíve nie ani, že ohradiť, ale treba ďalej podávať tým mladým ľuďom informácie, ktoré sú pravdivé. Takže tam sa venujeme napríklad ale aj duševnému zdraviu, venujeme sa tam aj ekológii a ďalším veciam, ktoré teda nie sú preberané v školách. To sú také naše hlavné projekty, okrem iného, ako som spomínala, venujeme sa aj rovesníckemu vzdelávaniu na školách. Ďakujem. Máte ešte niekto nejaké otázky? To je veľmi, veľmi zaujímavá otázka. No, ono sú tie problémy väčšinou také, že komplexné, pretože ono je ťažko pomenovať nejaký jeden akože malý problém, respektíve sú to možno skôr nejaké situačné. Tak na Slovensku v rámci školstva teraz, alebo v rámci mládežníckej politiky, alebo... No, na Slovensku predovšetkým riešime inovácie školstva, keďže stále sú neustále staré systémy a práve aj preto tí mladí ľudia potom odchádzajú jednoducho preč, pretože ich tam nič nemotivuje zostať. Ten odliv mozgov je teraz veľmi, veľmi dôležitá téma a už naozaj sa to dostalo do takých bodov, že fakt aj to ministerstvo na to dáva veľký dôraz. Aj tému znižovania volebného veku je teraz veľmi, vlastne ako v celej Európe by som povedala, aj na Slovensku sa rieši, avšak stále je to väčšinou ešte také teda viacej proti ako pro by som nejako zhodnotila. A ono taktiež sa rieši napríklad, že digitalizácia škôl. My sme teraz, sa maturovalo pred pár týždňami, dajme tomu, a riešilo sa, že tie maturity jednoducho stále sú písomne a chceme ich dať online a aké sú tam problémy. Že ono z toho inovácie školstva, z obrovského balíčka, tam ide neskutočne ďalších akože malých vecí. Povedala by som, že stále mladí ľudia veľmi riešia vlastne momentálny stav vlády. Napríklad teraz je aktuálna vec, že zoštátňovanie televízie, kde teda už nebude, alebo je návrh zákona, aby teda nebola vlastne neriadená štátom ako doteraz, ale naozaj by vlastne tam boli presne vybraté veci, čo sa budú dávať. Je to cenzúra. Čiže to sa momentálne rieši, v čom sú vlastne aj protesty. Veľké vlastne celkovo vojna na Ukrajine, to je tiež obrovská téma, keďže na Slovensku sú naozaj obrovské tie hoaxy, že tí mladí ľudia teda budú vyslaní na Ukrajinu bojovať a tak ďalej, čo sa viaže aj k tým prezidentským voľbám. Já tady mám dotaz ohledně, vy jste totiž mluvila o tom, že vy se snažíte vlastně se udržet neutralitu politickou, ale nevnímáte jako riziko počínání koalice teďka vůči vám, jelikož koalice o slovenské vlastně televizi, jak chtějí vlastně ji změnit, jelikož prý není dostatečně pragmatická a asi si tady nemusíme nalhávat, že je to asi z důvodu toho, že dokáže i kritizovat tu vládu. A také ohledně teďka těch prezidentských voleb, jestli by případná výhra pana Pellegriniho mohla vyústit v situaci, že byste zase byli na začátku, jelikož vzhledem k tomu, že Pellegrini je i ve vládě, tak by se mohla opakovat situace třeba Maďarska nebo i dokonce situace Ruska. Tak. Áno, tak vyjadrím sa teda, nemám úplne právo vyjadrovať sa za všetkých mladých ľudí, lebo ako vieme, 100 ľudí, 100 chutí. Možno by som sa vyjadrila tak za teda moju organizáciu, za ktorú si myslím, že mám právo sa vyjadriť. My predovšetkým riešime teda školstvo. Naozaj inovácie v školstve, celkovo zmeny a žiakov stredných škôl.
Čiže tam sa dá udržať tá neutralita, určite, keďže sú to faktické veci a tak momentálne, keďže je koalícia, tak to riešime s ministerstvom školstva a pokiaľ sú nejaké nápady, tak samozrejme aj z opozície. Avšak tam nie je až také ťažké si udržať tú neutralitu. Na Slovensku je veľa mladých ľudí, aj napríklad za Pellegriniho a taktiež podporujú zoštátnenie televízie a tak. Môžeme to vidieť na tých protestoch. Tí mladí ľudia, niektorí s tým nesúhlasia, niektorí s tým súhlasia. Avšak naozaj, keď už vyjdú do ulic a začnú teda o tom rozprávať, že už to nie je naozaj v poriadku, nielen že na sociálnych sieťach, že napíšem si nejaký teda post k tomu, alebo naozaj prídu a naozaj vyjadria. Veľakrát sú to rečníci na tých protestoch, mladí ľudia, čo je akože obdivuhodné. Takže nemôžem sa úplne nejako jednotne k tomuto vyjadriť, že mladí ľudia súhlasia, nesúhlasia a čo sa ďalej stane, to uvidíme. Dobre, tak ak je to všetko, ak nemáte nejaké otázky, tak ja som rada, že ste ma teda počúvali. Dúfam, že ste si niečo z toho aj zobrali a pokiaľ by ste sa možno ešte chceli niečo bližšie opýtať, tak určite si ma môžete odchytiť a môžeme mať nejakú diskusiu. Ďakujem krásne.